Haló. A bol som sa prebehnúť vonku, išiel som poliať pozemok trošku, teplé, prdeli všade. Hovorím, dáme ešte dneska ten jeden replay. A... Dobre, zasa Ujo pomega. Je ako ten nepravidelný zákazník. Musím povedať. Počkaj, tu si kliknem na boku rejdík. Bendy tým. Ujo Ponega to zobral do divízie Tsukeshi, ktorý má takisto Yamato. A Martina 94 Hero. Teraz mám takú otázku. Martina je Martina ženského rodu podľa toho, akože ako normálne meno? A 94 rok výroby, alebo sa za Martinou 94 skrýva 50-ročný chlap, ktorý si dal nick vlastnej céry. To je otázka, na ktorú budeme hľadať odpoveď celé video. Každopádne CZ-ka Smurf. Ty vole. To už sú iné veci. No dobroš. Tak Ujo Ponega a jeho Yamato. Čo sa nám toto ponúka? Inak ako divízia troch bitaviek, chlapci a dievča, alebo teda slečna a pani, alebo teda... ja neviem. Jako to není úplne, že najšťastnejší nápad na svete. Viete o tom? Aha, až teraz zistil, že má zapnutá hečka. No jo, no. Namieril pekne na citadelu, ale pri tej hečkovej salve to tam asi veľmi nepadne. A môžem ešte detonovať, to je bola veľká prda, že? To bych sa posral, kámo. Vidíš, netrafil. Lebo si mal héčka. Jarec. 141, pane Bože. Inak, ako teraz je presne overená tá moja teória, že keď si teraz na niečo prvýkrát, kámo, tak netrafíš proste, to je Wargaming, ktorý by nás chvál. 13,4, 13,5, no. Jako toto je tretia salva, ktorá by mala letieť teoreticky, prakticky niekam na citadelu. Tak to som kokocky zvedavý, čo to trafí na tretíkrát. Montanka z niečoho dostala a Ponega netrefa. Tak to mi povedz, čo sa to potom udialo. Hovorím to v súvislosti s tým, čo to vlastne dokončí. Tak Enemacka Yamato sa trafilo, teda respektíve Enemacka Montana sa trafila. Štvrtý výstrel od Yamata, no poď. Kriste pane, čo máš? Syndrom? Čo si robil s tou myšou? Pane Bože, skôr mi to ide oči vyjebať. Vydrž. Ah, máme hit. Máme hit na štvrtý pokus, máme hit. 1480, ale každý sme nejako začínali. Kremlin. Nerozmýšľa nad spolenskom boha. Máš Kremlia. Jebni mu. Made in Germany. Pozri ho. Pekne, 11600. No, už sa to rozbieha. Už sa nám na Yamatku zohriali veže, už to pôjde same, teraz. Piči s tým kolečkom, normálne. Vych ti ruky odťal. Jako zub ma bolí, ešte aj oči ma budú z toho boleť. Ježiš, jak mu zlepilo tie granáty, bože Wargaming. Ale tak toto není fér. Prosím. Trikrát odraz, dvakrát priestrel, jedenkrát priestrel skrz. Tak, to ti poviem, to vyrátava iná opička. Kámo, ja si nepamätám, či som videl chaotickejšie mierenie. Pane Bože. Piči, a to, tie videá od teba sú furt super a normálne dneska s tým zubom bolavým... A hľadaš delfíny na tom mori? Ha! Už mi to nerob, lebo to zrýchlim.
pekne s kľudom, rozvaha trošku. Máš čas. Langsam. Všetko na... Na to máš Y, keď chceš robiť kolečka a pičoviny. No. Povedal by som ti, že tú skalu neprestrelíš, ale... Jako... Ty si hral. A odohral to. A moje oko to videlo. Hneď ze startu, jak si išiel posielať ten výstrel. Hovorím si, si moc blízko. Ne, zasa. Pane Bože. To si mal hodne nekľudný deň, priateľu. Piči. A doľava, a doprava, a kolečko, a odzumovať, a dozumovať, a zazumovať. Ježiš, a zasa. Mátko, proč mi to deláš? No poď. Zálo sa, nevyhne citadela, koniec, prístav, zálo, idz do piči. Tam? No, citadela by bola... Pane Bože, ale... Ten chaos na monitore je neskutočný. Už som ti to povedal, pozri sa. Kurva, však to je ADHD syndrom. Pane Bože, nekľudné ruky. Na to treba kúpiť takéto kolesko, to sa točí. Medzi tým, jak čakáš na... na reload, tak môžeš si točiť kolieskom v ruke. A hlavne už nerob to koliesko na myši, lebo... zemrem z toho za chvíľu. No, pekne, ja ma to tam išlo pomaly, takže to bol dobrý výstrel. Myslím si, že to by ho tam mohol trafiť pekne. Výborne. Ale keď držíš to zetko, tak sa aspoň pozri. Nepozrieš. Pozrieš. Pekne. 3 overpeny. Hm? Toto sú torpeda ze šimi. 15 kusov. No. Ale kolečkom sa nedá vidieť ponad kopec, ale tým lietadlom, čo máš pod Y-om. Keď sa chceš kúkať ponad kopec, stáš Y. Nezoomuj kolečkom. Piči, nikdy už nezoomuj kolečkom. Nikdy v živote. Nepoužívaj to normálne. Normálne hneď po tomto replay, ako budeš počuť, hneď to kolečko z myši vytrhni a zahoď ho niekam dopreč. Konečne. Konečne. Ničivák do vústra. Hura. Pane Bože. A koľko tých replayov od toho Ponegu mám už nahratých? Povedz mi. V živote som mu za to nenadával. A on si vybral zrovna deň, keď ma zub boli. Piči. No, zao. Pacient číslo 2. Ten akože ten si o to koleduje už pol hry. To je ako tekill, to nemusíš ani pozerať. Bum. No. ale... Tieko... Zdá sa to niekomu normálne toto. Asi kliknem na raid, ja sa tam nemôžem pozerať. Jako to bolo mierené na stred lode, ktorá je od teba vzdelená plnú riť kilometrov a ona sa ide smerom dopredu. A ten Wargaming ti to vyrátal, že si ho trafil doma. Hm, pekne. Dobre no. Ja mám taký pocit, že prvýkrát budem fakt akože asi s glistým kolečkom. Ide, dýmu ide dozadu, viacej dopredu. Mama. No. Tomu sa poví, že ti uteče. Tie ešte overpen. A dosť. A dosť. Zrýchlenie plus 1. Sakrané. Ty vole, ako ten chaos na mori je neuveriteľný. Kokos, ľudia, pokiaľ máte epilepsiu, hneď teraz vypnite replay, pretože ja som to zrýchlil plus 1. Ide to dvojnásobnou rýchlosťou aktuálne. Koko, to čo sa deje teraz na monitore je normálne len pre silné žalúdky a povahy. Čo? Aha, tak toto bolo veľmi príjemné. No ty vole. A budem vám robiť zle, ak mi budete posielať kolečkové replay, tak vás zabijem normálne cez monitor. Sem poď. Smolensk, zap to, zap to. Hne, ne tam. Pane Bože. Mierne, mierne doľava. Ešte kúšťok. Kúšťok doľava bol by si odjebal. Dobre, Montana, toto musím spomaliť, lebo toto bude zoomovanie ako hovado. Kriste, pane, ten chaos. No, naslepo, poď, boom, prask, kill. Kill, hovorím. Pekne, výborne. Aha, vidíš to? Toto nehral po negatívu, ale to podľa mňa hral niekto iný.
Ja si normálne musím pozrieť svoje replay na, u seba na kanál. Ježiši Kriste, dívej sa čo robí. Ježiš. Ďalší Smolensk, ty vole, tak to je normálne zadarmo. Toto sú Vánoce. Na čumák. Aha, neboli Vánoce, čumák. Čumák, prestrelíš ho na citadelu, čumák. Ne, tak ne, OK. No, tak toto je hodne veľký risk. Kámo. Fú, tak tá Montana mala hodne spomalené reflexy. Cukeši odpovedal ti toho Smolenska, dobre. Hm, tak. A inak pre info, kto by nevedel, tak v prípade hentak rašujúce Montany do vašej lode stačí ju trafiť priamo do čumáku. Ja ma to má tu penetrácie, že ju to odjebe na citadeli, ale však to je... Nemusíte čakať zrovna na broce s tými pomalými monimi. A deličkami. Dobre, dobre. Nezoomujeme, nezoomujeme, fuj to. No, to je do lietadlovky, to sa... O kurva, zasa zoom. Kepiček. Jako normálne bych ti povedal, že 174 kg, tešil by som sa spolu s tebou, aká pekná hra zatiaľ, ale jako normálne, jak v živote som nemal epilepsiu, tak chytám z tohto mierny záchvat normálne. Ale vieš čo? Asi ma normálne aj zub prestal boleť, lebo tak ma kurva boli oči, že už ani ten zub nevnímam. 4 lietadla, Petro zadné delo, OK. Na ľavom mašimu, tá je medzi ostrovami, OK. Výžer na Petra, o, Petro má 5 litrov, to by mohlo byť pekne. Jaký chladnokrvný výstrel zadným dielom na Petra Pavlovska, kámo, tak to ani nebolo vidno, že strieľal. To som nezrychloval, to bol proste dielom preblikol. Lol, tak to bolo nechutné. Ale má Krakena, takže druhý dech na Yamamotovi. OK. No, teraz dojde. Reload time. Vidíte ten reload na tých predných vežiach? Alebo to ešte niekomu zopakujem hneď po tomto vystrele? Pozrite sa na zadnú vežu, keď vystrelí. A ja vám to hneď poviem, jak rýchlo mu to prebíja, dobre? Pozri sa. Bum. Predné veže a 15 sekúnd reload. 15 sekúnd tam bolo, dobre som videl. Dobre. Tak ako, kámo, toto je moc. Prečo nezabil tú lietadlovku, neviem, ale ako hu. Ale hu. Čistých 15 sekúnd reload. Kámo, 15 sekúnd reload na Yamate, to je jedna z najnechutnejších vecí. Toto je tiež taká tá sranda, že by ako delo sa sice vyuhľováva, ale je to Yamato versus Yamato, dobro sa idú. Citadela tam nepadla aj napriek tomu, že tam bol 20 litrov damage. Pekne. Teraz padla Citadela pri vyuhľovaní. Hovorím ti, ten Wargaming si proste robí. A úplne piču z každého, jak strela. Pozri sa, bum. Overpenny. Kámo, vidíš, čo robí s tým? Toto není zrýchlené. Ľudia, toto nebolo zrýchlené. To reálne Yamato s Yamamotom nabíja takýmto šialeným spôsobom. Vidíte ho napravo hore, ako odratovať čas normálne, toto nebol zrýchlený mod. Toto bola proste klasika. Toto je práve tá najsilnejšia kombinácia, keď ti proste na tom Yamatovi fakt padne Kraken, teda na Yamamotovi kapitánovi, tak akákoľvek loď, na ktorej nasedený je brutálna. Samozrejme, najviac citeľné je to práve na Yamate, alebo prípadne ešte na Zau, no tam je to akože dosť brutálne. Každopádne, ja by som ako... Oni ho síce chvália, ale keby videli, aký chaotický gameplay tu bol. Pozri sa na to. On už je len proti jednému dedečku a stále má normálne krč v tej ruke do piči. Tak toto už mi nevysvetlíš pre Kristove rany. Normálne krč v ruke. A nepoužije ten spotterplay na to dedečko, kam točí. Tak to... Jak je toto možné? On sa pozerá, kam to dopadá poza skalu vďaka Z-ku na miesto spotra. No poďme. Ešte aspoň 5000 mu daj. Poď. Ne, točí. Vyžije redným granátom. Trošku šťastia. Ach, Smolensku zobral. No ty vole, toto bol replay. Mam moja. Fú. Ja musím...
Ja musím sa pozrieť, ktorým smerom to je, týmto smerom to je. Kokos, ľudia. Replay. Dopadol takto. Kraken, ničivák, spojenec, ohnivzdorný, Dreadnought, to je Dreadnought, neviem, jak je po česky, čo je Dreadnought? Nezdolný, alebo nejaká marha a veľká ráže. 236 kg. 8 citadel. Plný Discord ľudí. Zdeniek, tu keším. Ale Martinku tam nevidím. Vidím tam same mužské niky. Zdeniek. Hej, ten Zdeniek, to bude tá Martina. Je to tak. Je to tak. Tešili sme sa na ďalšiu na ženský prírastok do československej komunity a on to bude Zdeniek. No, každopádne, ako tá hra dopadla tak brutálne, že má 3600 bez expov. Ja by som, vieš, za normálnych okolností a všetkých okolností, ktoré by mali byť normálne, by som ti za tento replay normálne zatlieskal, poďakoval za poslanie. Krásny kraken, krásna ukážka skillu na Yamamotovi, kapitánovi. Úplne perfektné base expy, tuším, že je tu ešte jedna táto tabulečka. Kto ako kde je. Ale... Mám mentálny problém s tým, čo som videl. Trhá mi to srdce. Trhalo mi to 15 minút do očí a teraz mi to trhá srdce. S Ujom Ponegom spravíme dohodu. Ja Ujovi Ponegovi za predvedený výkon teda akože pošlem kód, ale jak raz v živote mi pošleš replay a raz tam použiješ to hnusné kolečko, ja ti garantujem, že aj keby tam bolo kilo 15-12 a damage 500 000, tak normálne to ani len, je úplne jedno, je nič, to som nevidel potom. Kokos, jak môžeš kolečko, pozeráš poza ostrovu Z-kom a kolečkom sa snažíš pozerať nad ostrovy, keď máš spotter plane aktívneho, och, môj bože. No dobre, ale vidíš, zahral to na pána, no. No ako, každý je naučený hrať teda nejako, ale... Ale... Nie každý hrá podľa mojich predstav. A nie každá moja predstava sa stretne s pochopením. Každopádne. Pokiaľ je Martinka, Nezdeniek, že pozdravujem. Pokiaľ je Ujo Ponega naučený na kolečko, tak... Pokiaľ je to v jeho silách, nech sa odnaučí. Ja teda ďakujem fakt pekne. Ako replay super, výsledok úplne geniálny, takže tu není ani veľmi čo na tom hernom štýle vytknúť, teda respektíve na tom výsledku tam není o čom. Poťahali ste, aj napriek teda tomu, čo si myslím, že 3 bitevky sú handicap. Ale zjavne vám dobre vyšla hra, takže super. V e-maili určite odpovedil bude kódik, to určite áno, to si ten výsledok zaslúži. Každopádne to pokrhanie za kolečko myslím, že je dosť javné a evidentné. Dobre, na dnes ender. Už je 8. Ja pokiaľ sa mi podarí, by som rád zaspal. Lebo ako láme ma hodne. Ale tak. No dobro, ľudia, na dnes fakt stačí. Videá sa budú nahrávať, kým ja budem sa sladko spinkať. Máte tam na dnes ty vole 4 videá, jak vlázen. Jedný ponorky a trikrát komentovaný. Komentovaný bez oleja a bez múky. A počujeme sa večer na streame, dnes je piatok, takže večer na streame sa počujeme, dáme normálne hry, alebo ja si dorobím kampaň, alebo neviem, kde som chcel čo robiť. A v sobotu budú ponorky snad desiatkové, tak to bude prdel. A tak no. A toľko plány na dnes. A tak. A mala byť aj susedka, takže... Tak, a to už, ale to už nie je na video. OK. Toto informácia sa s vami lúčim. Želám všetkým pekné prežitie vianočných sviatkov a dobrú noc. Pa, pa.